budem slávny? Budem slávny ja? Vždy je to hop alebo trop. Ty alebo ja. Tak čo? Vpravo? Vľavo? 4 z 5 kopeš doprava. On vie, kam to kopem. Tipujem, že ma ideš znervozniť. Toto ho znervozni. Nevyšlo. Počkáš si, kam sa pohnem? Počkáš si, kam to kopnem? Vždy je to tipovanie. A ide o veľa. Teraz medzi tipérov rozdeľujeme 2 milióny eur. Niké je tipovanie? Prestrelil. Tak to zo mne tipoval.